O niektorých témach mnohí z nás nechcú hovoriť, hoci by sme mali. Možno o týchto témach veľa nevieme, alebo sa o nich dokonca bojíme diskutovať. Mozgová smrť je jednou z citlivých tém, tak sa poďme o nej porozprávať. Ide o stav, keď navždy odumrie mozog človeka, pričom srdce ešte nejakú dobu s pomocou množstva liekov bije a pľúca pomocou prístrojov vymieňajú plyny medzi vonkajším prostredím a krvou. Pre mnohých je to mätúce, ale smrť mozgu nie je to isté ako funkčná porucha vedomia bezvedomie, ktoré môže byť príznakom rôznych porúch centrálneho nervového systému a často je len dočasné. Mozog ako taký pri bezvedomí nie je odumretý. V takomto prípade sa pacient môže z bezvedomia prebrať. Avšak v prípade mozgovej smrti pacient nie je v bezvedomí, ale vykazuje niekoľko príznakov nezvratného odumretia mozgového tkaniva a preto mozgová smrť je smrťou človeka a neexistuje z nej cesta späť. Ale ako môžeme s úplnou istotou vedieť, že človek so smrťou mozgu je naozaj mŕtvy? Práve o tomto sa musíme porozprávať, pretože človeku s mozgovou smrťou ešte nejaký čas bije srdce, čo môže vyvolávať pochybnosti. Čo sa v takomto prípade deje s mozgom a prečo? Príčinou mozgovej smrti je zastavenie prúdenia krvi do mozgu. Mozog sa nachádza vo vnútri lebky. Ak pri úraze, mŕtvici alebo dlhotrvajúcom nedokrvení mozgu dôjde k jeho poškodeniu, mozog začne rýchlo opúchať. Keďže mozog je obkolesený lebečnými kostiami, nemôže v dôsledku opuchu zväčšovať svoj objem ako iné tkanivá. V dôsledku opuchu mozgu a protitlaku kostí narastá v mozgu tlak. Keď je tlak v mozgu kvôli opuchu vyšší ako krvný tlak, zastaví sa prítok krvi, kyslíka a živín do mozgu. Mozgové bunky odumierajú. Tento proces je nezvratný. Odumiera celý mozog. V tomto momente tá časť mozgu, ktorá je zodpovedná za koordináciu funkcií telesných orgánov a udržuje kontakt organizmu s vonkajším svetom, mozgový kmeň, odumiera tiež. Srdce však ešte nejakú dobu bije s pomocou liekov a naďalej pumpuje krv do ostatných orgánov. Bez vonkajšieho zásahu sa tento stav udrží len niekoľko minút a potom bez kyslíka srdce prestáva byť. Takto umelo udržiavaný obeh však vytvára len ilúziu života a človek so smrťou mozgu, hoci jeho srdce ešte bije a pľúca s pomocou prístrojov dýchajú, necíti vôbec nič. Nič nepočuje, nič nevidí a nemá žiadne myšlienky, pretože je mŕtvy. Všetky funkcie mozgu sú nenávratne preč. Smrť mozgu je zároveň i smrťou človeka. Smrť mozgu má jasné symptómy. Tento stav je možné jednoznačne stanoviť pomocou špeciálnych vyšetrení. Na Slovensku sú kritériá stanovenia presne definované v zákone. Smrť mozgu stanovuje komisia 3 lekárov, a to 2-krát v presne určenom časovom odstupe. Po druhom vyšetrení lekári potvrdia smrť mozgu pacienta a prípad zdokumentujú. Vyhlásenie o smrti mozgu je potvrdením smrti pacienta. Toto akceptuje nielen náš právny systém, ale napríklad aj katolícka a ďalšie cirkvi. Viac informácií nájdete na www.7životov.sk.